Ľudia, môj návyk v dnešnej videu bude ask taký rýchly ňor. Ktorá osoba ťa dokáže vždy rozosmiať? Asi táto. Ďalšia otázka. Myslíš, že si sa počas posledného roka zmenil? Ako? Ja som sa zmenil, aj mám fotku, tak ukážem vám. Tu je. Ďalšia otázka. Koľko peňazí skutočne potrebuješ? 1 dolár. Mali by chlapi nosiť bradu akého druhu? Tak asi... asi takú. Ďalšia otázka. Aký si mal svoj prvý mobil? Prvý mobil? Ten mobil som páčil, aj vám sa zapáči. Tu je fotka. Kto je tvoj obľúbený učiteľ? Asi tento? Čo je najnechutnejšie jedlo? Pre mňa asi špenát. Kde by si chcel žiť? Madagaskar. Radšej sa kúpeš alebo spruchuješ? Ja sa ani nekúpem, ani nespruchujem. Ja sa kúpem v čokoláde lepšie. Skúste to aj vy. Akej farby je tvoj zubná kevka? Dužovajú. Ako dobre vieš, Vani? Ja som niečo navajil a vyfotil som to. A mám vám aj fotku. Terénny obrazov svojho auta snu. Rýchlo urobím, tu je. Aký je tvoj ranný zvyk? Zobudím sa, jem a spím. Ďalšia otázka. Ktorý film si si naposledy pozrel? Harry Potter. Ďalšia otázka. Aký je tvoj najobľúbenejší telefon? Asi Samsung Galaxy S6. Koľko máš rokov? 45. Sa ti páči? Špagety. Ďalšia otázka. Jaké zviera sa ti páči? Ukážem vám fotku a tu je. Ďalšia otázka. Čo je lepšie, pizza alebo hamburger? Asi hamburger. Ďalšia otázka. Jaký máš telefón? Samsung Galaxy S3 Mini. Koľko máš bratov? Toto bol 6. z tohto videa, dajte like, odberajte môj kanál a čau!